Vysvetlenie, vieš. Nejaká opodstatnená argumentácia normálna, neviem ja. A aká bola otázka? Prečo si taký železný? Laura, ale tam aj počuť nejaké videjko, natáčaš stále. No, ono to má, mám doma vyše 1 giga. Tých všetkých možných srandičiek. A hodím to potom na jedno DVD. A budete mať všetci. Lebo väčšinou To má teraz... inflácia, potom nás prepichuješ peniaze. Very! Čo to tam je? Nerovná jedna minúta. To není dobre. A to myslel, že keď tam niekto má koval. Ťa zbijem potom, vidíš. Jejda. Uj, som ťa. Nie, ale tesne. Som to počul, blízko seba, to mi stačí. Toto hážeš vlastne. Kusok kredy. Ale... A sa snaží do mňa. Neuveriteľne Škoda, neviem. nevyšlo. Teraz už trafím. Ty jeden. Konečne. Ani tak ne. Dobre. Choď aspoň zdvihnúť. Robíš bordel. Tu zelené prečo je vlastne na tej stene? Bolo to nový futbol. Pozri. Irisný krajne. Ty zlý človek. Zlý človek by nerobil také zlé veci s týmto. Nerušať. To je elektrostatický obal. Igelitový obal. To tam pekne nechaj a vred to tu pozri. Počkaj, Tu? toto je vlna. Ty si špina. Horčíkovi nehovoria.